Som tu 4 roky a ťažko by sa mi končil. Či by som sa ešte niekde ako invalid uchytil, asi ťažko. Chodím na dialýzu 20 rokov a nemali s tým problémov. Neviem, či viete, čo je dialýza. Jasné, s obličkami. Dialýzne obličky. A mne sa ľúbi, že títo ľudia sa tu ako tak zišli, lebo už boli skeptickí, nechcel nikto prísť. S tým, že však Taliani prehlásili, že odchádzajú a my tu s kolegom stále pracujeme na tom, aby sme naplnili požiadavky úradov, aby sme tu mohli ostať. Hoci susedia bijú a vymýšľajú si, lebo tá pani Mikušková, čo sa sťažuje, úplne hlúposti hovorila, ale viete, ako snívali ju, no. Ono, myslíte o tom smrade, hluku a no, tak? No, to, že Acetónový smrad. no nie, že každý deň môže acetón jesť lyžičkou. Úplne. Lúpanie, no čo? A vy keď ste tam, tak vy to cítite v tom vzduchu? Ja som tam ešte nebola, že či to smrdí. Bol tam zápach, hovorím, pochybili sme, ale teraz ideme na zníženú výrobu, filtračné zariadenie, ktoré tam je poddimenzované, stíha tú 20% výrobu. A na tom sa pracuje. My sme začali stavať ten nový postkombustor, ten nové čistiace zariadenie ako prídavok k tomuto starému, aby sme mohli na maximálny výkon ísť a aby to stíhalo spaľovať tie emisie. To sme sa snažili. Len nás zastavili úrady, zastavili nás susedia udávaním a tak. Čiže teraz je výroba zastavená? Není zastavená. Taliani sú pod tlakom v podstate, akože plníme nejaké dodávky, ale pomaličky niečo sa presunulo do Talianska, už samozrejme. Tá výroba ide znížená. Mohol by niekto namietať, akože ideme aj za cenu toho, že dostaneme pokutu od stavebného úradu. Ale ten zápach tam nie je. Môžeme sadnúť do auta, neviem, či teraz je volak do práce, či tí ľudia či sa nepovypínali stroje. Vorrebbero sapere la sua opinione e come è stato oggi. Okay. Allora, innanzitutto mi dispiace che vedere della gente, i lavoratori che facciano una manifestazione del genere vuol dire che sono preoccupati, lo siamo anche noi evidentemente. È una situazione che nessuno ha voluto fin dall'inizio, mai l'azienda ha avuto come obiettivo evidentemente quello di lavorare senza le disposizioni governative, senza i permessi in questo caso. Abbiamo fatto noi fin dall'inizio tutti gli investimenti possibili, lo abbiamo fatto cercando di capire come funzionava il paese. Se abbiamo sbagliato in qualcosa non l'abbiamo fatto con dolo, cioè non l'abbiamo fatto premeditatamente evidentemente. È successo che abbiamo una situazione che adesso deve essere sanata. Beh, a questo punto noi credo che abbiamo fatto ancora di più di quello che doveva essere fatto, nel senso che preoccupandoci di lavorare senza le disposizioni. My sme prišli podporiť to, aby sme mali robotu. Nie, aby jeho súkromná firma fungovala. Aby tu ostali, aby sme mali my robotu. A toto sme To je chceli aj rozdiel. my. Toto je jediné, čo koho chceme chcete? všetci, aby ste vy mali robotu. Od koho chcete, aby ste mali robotu? Nás mesto trošku podržalo. Podporiť od Chcete ju, mesta. pretože, ale ako vám mesto môže pomôcť pre Boha? Táto firma ako jediná v Topolčanoch, aby ste A počuli prečo pravdu. ostatné firmy splnili? Táto firma ako jediná v Topolčanoch mala povolenie Vietnamci na splnia. 5-ročnú dočasnú prevádzku. Za 5 rokov si mohli splniť zákonom stanovené veci. Nesplnili ich za 5 rokov, tu nie je jediná žiadosť. Prečo dáte na 2-3 sťažovateľov? Bolo aj kolaudačné To rozhodnutie. ja nehovorím o sťažovateľoch, ja nehovorím o sám to sťažovateľoch. ale začalo. Ja hovorím o tom, že nie sú splnené zákonné podmienky, nič iné. Ani 5-ročná dočasná prevádzka nebola. Bola tam aj kolaudácia. Máte to špatne naštudované. Tá kolaudácia skončila 31.8.2010. Ukážte papier. Z dôvodu toho, máme papier, No. z dôvodu toho, že skončila platnosť nájomnej zmluvy. Tá sa neskoro predĺžila a preto nám tá kolaudácia skončila. A potom sme to už nevedeli obnoviť. A prečo dovtedy to niekto nerobil? A prečo dovtedy niekto nedal nejaký papier na predloženie, ani primátor, ani ja... Ale ani radnica nikto to iný? ovplyvňuje. Radnica môže dať šancu A ešte. čím to vplyvňuje? Čím? Povedzte čím. Čím, že dala na to Rozhodnutiami. ľudí. Pokuty má zo životného prostredia, obvodný úrad životného prostredia. Ale aj mesto Topolčany To dalo je pozor, pokuty. to je stavebný úrad, to je prenesený výkon štátnej správy. Naštudujte si zákony, až potom kričte.
To je stavebný úrad. Prenesený výkon Pod štátnej každým vyjadrením správa. stavebného úradu je kto podpísaný? Prenesený výkon štátnej správy musí podpísať. Kto je pod tým podpísaný? Povedzte nahlas. To nevysvetlím, keď nevedia zákony, bohužiaľ. Primátor Peter Baláš je pod tým podpísaný. Áno, Je to tak? Ale ten vás nezamestnáva. Nie oni nežiadajú. My žiadame, my sme zamestnanci. No veď to je na tom úbohé, že vy žiadate, oni by to mali riešiť, vy ste tu. A ako my sme tu nechápali, ako odišli jednoducho a nechali vás. nezamestnanosť, tak viete sami, ako Tuto pani hovorí o nejakých 500 miestach, pozor mesto priatelia. má robiť preto všetko, aby tí ľudia mali prácu, zabezpečení tú prácu, tak robia pravý opak. Trade Industries je v prevádzke bez príslušných rozhodnutí stavebného úradu, to znamená, nemá kolaudačné rozhodnutie, na niektoré objekty nemajú stavebné povolenie, takže bohužiaľ tí, ktorí sa tu zišli pred radnicou, plačú na nesprávnom hrobe. Musia sa obrátiť na svojich majiteľov, na svoju firmu a my v tejto veci musíme konať, pretože zákon nám to ukladá a budeme konať tak, ako nám zákon predpisuje. To znamená, že keď sa stavba užíva bez užívacieho povolenia, tak budeme musieť pristupovať opakovane k uloženiu sankcií, pretože k náprave nedošlo. Vidíte dôvod v tom, že by sa mohli, alebo ako to vidíte s odpustením pokuty? Odpustenie pokuty nie som kompetentný riešiť, by som musel pýtať pána primátora, ale pokuta je od nuly podľa zákona. Nemyslíte si, že by to bola, že by to, nie, ale jednoducho, že by sa spustila lavina odpúšťania pokut možno? Nie je možné pristupovať vlášane k odpúšťaniu pokut, pretože pokuty pri nepovolenom užívaní sa ukladajú opakovane, pretože tým sa vynúcuje to, aby sa upustilo nezákonného konania. Jedna pokuta bola a teraz sa prejednáva druhá. Pretože pred hodinou od nás odišli konatelia firmy a sa prejednáva opakovane nový správny delikt. Zamestnanci prídu o prácu a firma stratí asi zákazníkov, keďže nebude môcť 2-3 mesiace dodávať, kým by prišlo k náprave podľa zákonných lehôt. Asi tak. Jedno zastavenie zákazníka na jednu smenu, to je 350 000 eur. Že keď my nedodáme našim zákazníkom nejaký komponent do automobilového priemyslu, jedno zastavenie na jednu smenu je 350 000 eur. Keď si to spočítate za celý deň, tak je to cez 1 000 000. A toto sú dôsledky, prečo sa stále vyrába.